Ahojte, keďže veľa navrhujem a tlačím na 3D tlačke, rozhodol som sa zazdieľať moje skúsenosti a priblížiť 3D tlač aj lajkom. Je toho však ohľadom 3D tlače veľa a nechcem robiť jedno dlhé, nudné video, tak spravím radšej viacej kratších, ale o to nudnejších. Ale najprv pár slov od môjho sponzora. Myslíš, že to bude niekto pozerať? To bol šéf práci. Pre veľa ľudí je 3D tlač stále neznáma technológia, ale javne vidím budúcnosť, v ktorej mnohí prídu o prácu. Chcel by som teda polopatisticky vysvetliť, čo 3D tlač vlastne je, ako funguje, koľko asi stojí a čo všetko obnáša tvoriť niečo doma. Budem sa snažiť spomenúť aj nejaké tipy a novinky pre skúsenejších tlačičov, aby aj tí z toho niečo mali. Je to totiž úžasná technológia, ktorá ľuďom poskytuje spôsob, ako realizovať svoje nápady, nech sú akokoľvek užitočné alebo uletené. Ja ako vymyselník, zvedavec a umelec môžem povedať, že 3D tlačereň bola moja najlepšia investícia v živote, ak nepočítam zainvestovanú energiu do plodenia detí. A ako tak sledujem internety, každý jeden človek, ktorý si kúpil normálnu tlačiareň, je z tej technológie nadšený. Je veľká šanca, že ste s 3D vytlačenými vecami už prišli do kontaktu, keďže veľa parkomatov a rámp má na sebe namontované 3D vytlačené časti. Podľa mňa je úžasné, že žijeme v dobe, kedy vieš nápad z hlavy držať v ruke už za pár hodín. Mnohí tomu nerozumejú, lebo 3D tlač je stále nová a boja sa dať peniaze za niečo, čo si myslia, že ich bude baviť týždeň alebo 2 dni. Ako u nás doma, záujem robiť si zdravé smoothies. No 3D tlačereň je veľmi univerzálny nástroj, ktorý nájde v domácnosti rôzne uplatnenia. Náhradné diely, držiaky, vychytávky, adaptéry, krabičky, hračky, stojany, učebné pomôcky a mnoho ďalšieho. Na tomto kanáli budem často používať 3D tlač, takže sami uvidíte, na čo všetko sa dá využiť. Napríklad oprava kolieska, ktorú som zdokumentoval vo videu v popise. Samozrejme spomeniem aj úskalia, nevýhody a čo takáto výroba obnáša, nech laici vidia aj tú horšiu stránku a skúsenejší sa poučia z mojich chýb. Prípadne zapracujú nejaké tipy alebo mne a všetkým, čo si komentár prečítajú, poradia. Verím, že v skorej budúcnosti budú aj veľmi starí ľudia schopní tlačiť hocičo, čo potrebujú, tak by ste ich už mohli začať pripravovať na inovácie. Takže základ a jednoducho. 3D tlač patrí k tzv. Aditívnym metodám výroby, čo znamená, že sa materiál postupným pridávaním mení na hotový výrobok. Na rozdiel od subtraktívnych metód, ako napríklad frézovanie, ktoré z bloku materiálu odoberá materiál a ostáva odpad. Ako hrnčiar s hlinou versus sochár. Hrnčiar si zmieša hlinu s vodou, koľko potrebuje a následne niečo vymodeluje. Materiál, čo mu ostane, hlina, môže použiť neskôr na iný výtvor. Na rozdiel od toho sochár postupne odoberá z kameňa, aby vyrobil hotový kus. Kúsky, ktoré otesal, čiže kamienky, už nevie použiť na ďalšie vytesávanie a sú pre neho odpad, ktorého sa musí ešte aj zbaviť. Z toho logicky vychádza, že aditívne metódy sú materiálovo efektívnejšie a častokrát tým pádom aj lacnejšie. Navyše sa dá pomocou 3D tlače vyrobiť vec, ktorú by ste inými metodami nedokázali. Najjednoduchší príklad je kocka, ktorá je vnútri vyplnená podľa nejakého vzoru, ktorý ju spevní. Takto sa dá výrobok vystužiť znútra bez toho, aby sme ho celý vyplnili materiálom, čo nám časom ušetrí nemalé peniaze. Čo teda potrebuje človek, ak chce 3D tlačiť? Model v rozumnom formáte, počítač, kde je slicer software, 3D tlačiareň, materiál. Nepočítam samozrejmosti ako káble, čistiace prostriedky, drobné náradie, vodu, elektriku, kyslík, stromy a slnko pre život. Model sa stiahne alebo vymodeluje, nahrá sa do slicera, kde sa akoby nakrája na vrstvy a premení na sadu inštrukcií zvanú G-code. To je textový dokument, ale písaný v jazyku, ktorému rozumie 3D tlačiareň. Keď sa tento G-code nahrá do tlačiarne a spustí, ona začne postupne vykonávať príkazy, ako sú písané v súbore. Tlačiareň zohreje potrebné časti, začne odvíjať filament, roztápať ho v extruderi a kresliť vrstvu po vrstve na špeciálnu podložku. Po skončení a vychladnutí sa model môže oddeliť od podložky a použiť. Tada!
Model a slicer sa dá vynechať, ak použijete niečo ako full control, ale podľa mňa to nepatrí zatiaľ medzi štandardné postupy a rozhodne si nemyslím, že to je hneď pre začiatočníkov. No pre zvedavých ľudí samozrejme nechám link v popise a skúsenejší sa môžu trošku pohrať, ak si nájdú čas a chuť. V nasledujúcich videách si prejdeme ďalšie veci aj s nejakými tipmi. Ak máte otázky, píšte dole do komentárov. Nezabudnite subscribe a like, ak ste zvedaví na ďalšie diely z tejto série. Tvor bez dar.